Takže prvý? Ne, počkajte jako. Ne, počkajte jako, když tam půjdu. A tým, ktorým vadí voda, je povedzme, že si ťa ho. Veríš tomu, že on bol prítomný, ktorý nás vidíte, stál z mŕtvych.
Ešte môže sa vrátiť do nebeskej cirkvi. Takže Kristi, pri Ježiša, pri Otca Ježiša. Nu mai dur. Aha. Alina, ja si te teraz pýtam, za tým trúdku, ten bol na tej danie, veríš tomu, že Ježiš je tým Božím predka? Veríš tomu, že Ježiš Kristus prišiel na to zem, ktoré za tvoje hriechy? Veríš tomu, že obor Kristus mŕtve na to, kde je stav mŕtvy? Veríš tomu, že sa ho vráti po svojom cirkve? Ale, to tak je to tak. Veríš tomu, že základe tvoje viery. Mie Otca, mie Ježiša Krista, mie Ducha Svätého. Fantastic, you probably did this too.
Aleluia! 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 Aleluia!